Už, no. Ha! No, Zsülike, gyere ide meg, én mondok neked valamit. Ezek tudósak sakonak show. Не были. Все jedno. Добре, не були моя. Máme druhé. Kto nebol vojak? Bol si moja? Ja som nebol vojak. Čaute. Počom čo? Ja sa len pýtam. Ale ani vy ste neboli. Ani vy ste neboli. Boli što nekých 26 metrov. Neboli ste. Neverím. Čas, ale Pardubicom Režisko. Neboli v Iraku. Není v Iraku. Klamete, vravite, že v Iraku. Ha. Ha. Vravite, že v Iraku, tak teraz klamete. No, dobre, ale nie ste ako mladí chlapci. Ja som nebol na vojne. Neboli ste na vojne. Ja som bol Preto sa pýtam, že čo? v Afganistane. No, veľký kokos si bol. Afganistan, Pakistan. A kto tam bol? Na tých rýžových poliach, tam tie ženy nechcel som pracovať. Tam som... V Afganistane rýžové polia, a vy kde žijete? No, a tam v Pesku preletel som, lietadlom. Autobusom. Lietadlom. Emi dostal jednotku. Čo vám je to? Emi dostal jednotku. MNV. Taká neexistuje. Turanka. Nie je tak nízko. EMI, aké aké lietadlo? EMI. Aké lietadlo to bolo? Ticho. Emi dostal jednotku. Ticho. Ja som išiel pred 2 rokmi do Paríža na autobuse a vy ste to Tak som riadili. povedal, že ty fasku. Bol si to? Bol som. Celú premávku. Hej, tak to bolo, že Aj Hitler. Levík, pravá linka do Paríža a vy ste riadili. Po parížské ono. Ako je parížské. Ale, veď neviete vy nič. ale, Ha. Nič neviete, nič. Klamete. Vysmejte sa mu. Ha. Neviem. my vieme svoje Paríže, že boli spolu. A jak to? Nie sme boli sme. Hej, Kedy? vyberte tu. Pred 2 rokmi. Ujo, 2 alebo 3 roky? Nie, nepopázu. vyberte zuby. Ha, Vydal frašky na dvore. vyberte zuby. Nemám čo vybrať. Lôžičku. To som už vybral dávno. Je to dole, aha. A tie spodný neviem vybrať. A to sa dá vybrať popolníkom. Ha. Ha. Ha, ha. Nové slovíčko. Ha. A vláda Pracuje. Vláda, čo ona? Som dobre dobrý vláda, super. Na tvoj postoj. Gruzínsky. Nie, Vlado. Čo máš? Vlado. Gunič. Slávik, Vladoslav. Teda ale pracuje. On zborol, nie? No, ja. Domadíc. No bol tam doma je z Bolóny. Tuharský, nie? Turankár. Však mne je najlepšie komara. Ale. No, Vladoslav. V autobuse. A vo Pakistane tiež. Vladoslav. Bagočiu poznáte? Bagočiu. Veľa. Do piči, tak to mi je. Krstný otec. Na mladšie. Ha. Taký tak. Treba ísť na ryby. Poznáš si Vlada Tuharského? Hej, poznám. Tak ako vaše spodné zuby. On má Horné. prvú manželku, Vyjebe a samo zostaje odtekol. Ale potom sa rozhodol. On je autobusár tiež. Pravda, že sme spolu chodili nie na ďalku do Pardubí. Vieš ako to je? RTO, Škoda RTO. Pasko. Ráno o 5 ide jediný. Čo on vie? Čo ty vieš? A vieš ty lúpa. 5,45 ide priamo spojenie. Veľký lúpa. Tej Žilinu sa dostaneš. Do Trnavy busom a odtiaľ vlakom. Pasko. Neru sme sa Ja autobusom chodí. Kde? Ha, Vlakom. Cez. ha, To je oprúka pre mňa. ha. By bola. Už nechodím.
Tady sme chodili cez Nové mesto, Koľko je 5 plus 5? Trenčín, Hradecká Uherské hradište není pri Trenčíne. A teraz Uherské hradište pri Trenčíne. Pri Trenčíne je Ilava. Opýtaš sa ma, koľko máme svetových strán? No a teraz sa vás ja spýtam, môžem ja teraz, koľko máme svetových strán? Demokrati, ne demokrati. Ty mi to povieš, ty mi to chceš povedať. Nie, on sa vás pýta, nie povedať, on sa vás On to pýta. nevie totižto. On to nevie. No koľko, no koľko? Tak on nevie, za to sa mňa Ja mu povedzte, aby bol múdrejší. Neviem, a vymenujte ich. Ja nemôžem vymenúť. No, vymenujte. Ja nemôžem. Ale už není socializmus, už môžete povedať. Môže si muž v Európskej únii zobrať za ženu sestru svojej vdovy? To je veľa na mňa. Prečo? Má dieru. No, aj zozaru aj pre. Ha. Poďte, ukázať. No, A čo vymenujte svetové Čo strany. hovoríte na demokraciu, čo tu máme teraz? Čo? Hamba. To je hamba. Hamba. Žabot? Bolo by lepšie, keby boli komunisti. Lepšie. Prečo? To keď Kokotinák, Rom. Nemali by ste toľko peňazí. Ako máte. Nemali sme. Toľko peňazí. To máte. Ale, no, pojevku som jedol za korunu 20 a brinzové jalošky za 5. No to máte takisto teraz len v eurách. No, euro 20. A vieš, že Nie. lepšie sme žili. Prečo, veď, furt ste opici, nie je vám dobre. Ste nemohli piť, museli ste do roboty chodiť. Aj tak bol najebaný. Zase mu zobrali 4 krát. Ale zobrali vám vodičák 4-krát 4-krát vodičák vám zobrali. za alkohol. No, Tak by ste vykotili autobus do Pereša. A veľký kokos. To nevykočil, nevychodila. Ja mám dečko i šetero. ale 4-krát vám zobrali vodičák, to vieme. Dobre, A za čo? V 70. zobrali a v 78. Za vrátili. čo? Torma bola. Za čo vám to brali? Šoka pia. Šoka pia. Za kokos. Veľký bol, nezmestil sa do autobusu. Domov povie, ale povedajte, vedeli. No. A vieš, že ešte aj teraz mám dečko? No, ale na kolobežku. Nie. Čo znamená D? Debil. A to je čo Dčko? Nevieš, Dčko. Dečko, to je najväčší vodičky. To nie je, hej, taký to je. To je aký veľký? Najväčší. Na sorku. To nemáte pravdu, na lietadlo musíte mať najviac. Ja mám aj na lietadlo. No, dobre. To som robil ešte. Lietadlo bez krídel. Na čmeliak. Na MiG-21 som letel do Na aké lietadlo? Aké to bolo lietadlo? V Brojníkoch je letisko tiež. Na Bundi. Aké to bolo Aké to bolo lietadlo? Aké to bolo lietadlo? 15 ľudí, menší, vieš. MiG-21. Ale to presne, na ktorom ste lietali. To bolo 15. Palo, ako sú domy, pristám, Ale to veľko, čo To malo 15 kolesa. 15 metrov na tým lieta. Koľko tak nízko letelo do prvý. Preto sa pýtame, aby sme vedeli. Neviem, nechápem. Prečo som bol kamarát? Ja neviem, ja nechcem nič povedať. Koľko pozeráme hore? Ja som letel. Od domy, Ešte ani lietadlá neboli. Mara nízko išlo. On letel, vtedy ešte keď lietadlá neboli. Ale kurva, normálne auta, akurát išiel vlak. Prvý kozmonaut, viete kto bol? Auta, normálne pozerali sa. Čo nie ja. Norma. Kto? Vy ste prvý kozmonaut. Kto? Ja neviem. Jedno to a kto iný? To som v živote prvýkrát. Nejaký Rus, nie? Alebo Američan, či? Nebolo to veľké, Ako sa rozbiehal, naberal. Vy ste mali Dčko vodičák a preto ste boli prvý kozmonaut. Je električka. Má ľavý a pravý zip. Ktorého sa viac dymí? Tá
Vieš, kde som ja... Na električke. Ale je električka. Má ľavý a pravý. Ktorého sa viac dymí? Hej, ten čmelia, čo vidím, ten Není to tak. Ja ti poviem, Žako. Ako? Aha, tu je. Čo si čo? Obviníš? Aha. Ale nie, ako vieš, keď niečo spraví, že vyjebe nejaké okna, alebo nízko leto, alebo čo ja viem. Nie, my sme vyhrali. To dám 9. Mám 10 minút vyše. Páska má, nájde si. Kde si, ja som nebol nikdy, ja som bol na Pežerní. Najebali ste sa, už ste lietali. Andrejka, sa pocikáš večer, Andrejka. Toľko kopol vypiť. Sa pocikáš. Ha. Už každý, že ha. Ja som bol na Pežerní včera s lietadlom u kamaráta. Bude stvárka. Ja som sa tam narodil, ty Pasko, na Pežerní. Už aj ja som Pasko. Že stvárka, čo povedal? Dobre, fakt. Farbiakov. Neveríš? Na Pežerní. Tu povedal. Farbiak. No. Farbiak. Kde si ty bol na Pežerní? Na Pežerní. Ale keď vyrasteš, tak budeš pekné dievča inak. Na Pežerní si ani nebol ešte. Ako sa tam dostanem? Čím som vyral. Ja viem, no. A povedzte mi, chcem ísť na Pežerní. Ponáhľaj sa. Tak to je moja rodná. Ale ako tam pôjdem? Vidíš, ty kde sa Ako je kultúrny dom zbrojníkov. No, ako je kultúrny dom rovno. Nevyzeráš, Miňo, nevyzeráš. Ha. To si zapamätám. Zajtra, Dobre. počuješ? Takže pri kultúrnom dome rovno Rovno hore na Pežerní. Pri kultúrnom dome hore na Pežerní. nezablúdim. Nie, tam sa nemáš kde zablúdiť. Tam sa nemáš kde zablúdiť. Do Pežerní, ty Pasko. Prídeš do Zbrojník a pri kultúrnom dome pôjdeš normálne. Dobre hovorím. Nie, nevidíš tam rukou, nenahráva potom. Dole klobu. Nie, nedávaj mi to. Dostanete upal. Pasko, ty mi to nedávaj takú špinavú jasku, to si mi zanes tam na Pežerní. Farbiakovi domov. Joži Báč. Farbiláky? Farbiak. Ale košelu máš špinavú. Ja som bol... Není Na druhú sme chodili na košela. na spoločné. Ty Pasko, však ty si ešte ani na svete nebol, keď som ja... Ja zlietal, Počkaj, víš tak. No je Jovan, dobre, aj tak je dobre. Má to hore? Môže. Môže. Nečítaj ma. Pedra. Ukáž tu špinavý papír. Pedra. To teraz vyzerá jak vampír, ešte Dracula. Nebol, keď ja už zlietal, ty Pasko. Ty si ešte Izrael ani nebol tam, kde oni... Izrael, nebol. Vy ste bol kapitán, nepamätáte? A kto bol? Vy, Vy. kapitán. Tu ste mali 4 hviezdy, 1, 2, 3. Viete, ako vás volali? Na vojne, viete, ako ste mali predstavky medzi bojami Izraela? Kurenia. Generál Pirana. A keď prišiel mi, ten z Vltova, Sily Iraku. ten z Vltova, keď prišiel, Jak sa volá ten Vltova? keď ťa chceli To ste ho odjebať. chceli odjebať. Teraz neviem si spomenúť teraz. Vltova, keď ťa chceli odjebať. Za to, že on tam čo začal kopať. Jaj. Tam ten hrob. Áno. Pre Izraelčanov. Hej. Pre ženy. Že tam ich zakopil. Ste ženy strieľali. A kto to bol? Je ja. Vy ste strieľali ženy. Čo mali malé deti doma. Dobre, ideme. To som nevedel. Ja som tak počul. Kurva, tak hovorili. Na jarmoku v Kozmálovciach tak hovorili. Ale ja vás naspäť nedoniesem. Ale a nikoho nevidel. Ale ja vás naspäť nedoniesem. Ale strieľali ste ich, ale na nikoho ste nevystrelili. Ale dobre, tak poviem, Pedro. Keď som letel MiG-21, Mišo, ty ešte potrebuješ domov?